ako som ťa videla, som si hovorila, že koho mi pripomínaš? Ďakujem veľmi pekne. Je to tam. A ja muzikačka. Je to tam, díky. Erik, môžem poprosiť, že by si na chvíľočku požičal aj mikrofón Peťovi, lebo sa opýtam na to, že zlatá je. Zlatá, pozlatená. To si, ja? Zlatý Michael Jackson. Peťuš, ty si bol, alebo ako je to s tým fanklubom Barbarínnym? Barbara bola v podstate etapa môjho života. Od nejakých 16 rokov sa náš vzťah vyprofiloval od fanúšikovského po čisto kamarátsky. Do dneska sme v kontakte, ostali sme výborní priatelia. A mám to v podstate zmapované úplne od samých začiatkov. To boli húfy ľudí, čo chodili za nimi ešte začiat MC-rika, Barbary a podobne. Toto pripomeň, lebo ty si to zažíval. Ja som vtedy, neviem koľko mala rokov, ale tiež som závidela pri telke, že to je perfektné. Ona je taká slavná, vie spievať a bola som prosto také dievčatko a strašne sa mi to páčilo. Ale dnešná taká úplne mladá, malá generácia už si to veľmi nepamätá, lebo to predsa len bolo pred niekoľkými rokmi, potom ty si úplne zmizla. Toto duo ľudia už pochovali a dali ho akože dávno do nejakého archívu hudobnej tvorby, ale myslím si, že to bola skutočná eufória, ktorá už asi určite nebude a sú tu vždycky nejaké vlny, vždycky je tu gitarová vlna, je tu hudba Empty Smile, No Name, teraz je tu kontrafakt, vládne hip-hop. Samozrejme, vtedy bola doba danceflooru, takže kráľovali oni a to boli davové psychozy, ktoré chodili za ich autami, fanúšikovia ich prenasledovali, do dneska si to pamätám. A koľko ľudí bolo vo fanklube? Ježiš, to boli tisíce. Centrála bola v Banskej Bystrici, pozdravujem týmto Katku Kapustovú, ktorá bola riaditeľkou a mali centrály v niekoľkých mestách. V Trnave, v Banskej Bystrici, Bratislave, v Košiciach. Už teraz to tak ani veľmi nefrčí. Nie, už to nefrčí, toto všetko z ľudí už podľa mňa vymizlo, už nie je tá potreba, ľudia sú prezítení bulvárom všetkým a keďže ťa obklopujú, vieš, nejaké mienkotvorné denníky, ktoré niečo napíšu a neviem. A tak v konečnom dôsledku je na človeku, či sa ovplyvní dá, alebo nie. Teraz už je trošku iná doba. Myslím si, že stále sú tu ľudia, aj keď možno už trošku menej sa hlásia k Barbare, ale počúvajú jej hudbu, kupujú a ešte to potešilo ma, že som došiel do jedného nákupného centra, kde bolo niekoľko jej platní a došiel som tam možno o mesiac a nebolo žiadne. Takže tie platne sa reálne predávajú a myslím si, že kto chce, si ju nájde. Erik, my sa k tebe, Peťko, veľmi pekne ďakujem. Erik, vrátime sa k tebe ešte, ale teraz sa budeme chvíľočku venovať Barbare a jej pobytu v Amerike. No, samozrejme. Nebudem sa pýtať na to, že ako sa tam máva, že čo tam tak cez deň robíš a tak, lebo to už sa pýtalo veľmi veľa novinárov a to je také celkom, že už aj vieme, ale a vraj ty tam čašničku robíš. A to kto povedal? To som niekde čítala. Vážne? Excuse me. Prepáčte za môj kašel, ešte som stále porad z lietadla. OK. Vraj je vraj. Nie, vraj je vraj, áno, ale čo teda robíš? Nikdy som nerobila čašničku. O všetkých prácach som hovorila, ktoré som robila. Šoferovala som auta, lebo to je moja záľuba. Počkaj, tým si sa živila? Ne, áno. Ako taxikárka? Nie. Dlhé vzdialenosti, veľké, z Floridy do New Yorku a tak ďalej. Si vozila ľudí? Alebo čo? Nie, sama seba. Asi si sama platila? Alebo? Nie, oni mi platili za to. Kto? To vlastne vtedy, keď som sa naučila, vlastne ja som si tam urobila vodičák. No. Takže mňa to strašne zobralo a to bola vlastne moja záľuba, ako rollercoaster, nie? Som si pustila hudbu a stále som... Ja viem, ale pýtam sa, že čím si sa živila? Učiteľka spoločenských tancov a takéto veci. Fakt? To je švanda. To už som mala tu vlastne, od detstva som sa učila. Vlastne som súťažila tu v Košiciach. A nemohla by si nám niečo tak tuto? Teraz? Áno. By som tancovala? Vieš čo, mne sa veľmi páči. Nie, a však to na čo? Však ty si spevačka. No veď práve, prečo vám však teraz tancovať? To je obrovská výhoda, ty si hudbu nosíš so sebou. Nejakú salsu alebo niečo, alebo čo? Len také 2-3 kroky. Ale tak to by som si potom požiadala, aby ste pustili moje CDčko a do toho budem tancovať. Nechajme tak. Aby konečne niekto poznal aj tak moje zatancujem CDčko. ja. No dobre, ale poďme teda k tebe, lebo odbiehaš od toho, jak od horúcej polievky. Čím si sa tam živila okrem toho? Tak tým všetkým možným. Potom takisto nadišli ponuky na modeling, takže fotenie a takisto troška do herectva, dokumentárne filmy. Moderovala som reláciu. Kde? Kde? Living Legacy Video Portrait. Hovorí ti to niečo? Nie, a preto mi vysvetli, čo to je. To je vlastne pre ľudí, ktorí chcú niečo zanechať pre svojich blízkych, rozprávať o svojom živote a
ako vyzeral ich život, zanechať im muziku, fotografie, všetko možné. Nedá sa to prirovnať k žiadnej z našich relácií, ako Snívajte s nami, niečo také. Zatiaľ nemáme takú, ale asi najbližšie k tomu. Niečo také. No a kedy si začala tam spievať? Alebo ako to bolo vlastne s tebou a so spevom? No tak so spevom, zo začiatku, hneď keď som tam prišla, tak som sa trošku izolovala. V podstate preto som odišla, lebo som si chcela nájsť svoj vnútorný pokoj a svoj súkromný život. Ale sme chodili s priateľmi stále niekde na karaoke a tak som spievala. A potom stále ma tam niekto oslovil. Boli ponuky potom na vystúpenia a teda do record companies, do vydavateľstiev a tak ďalej a tak ďalej. V prvom rade som sa chcela naučiť poriadne anglicky, aby som nevedela len tú jednoduchú angličtinu, ale aj... Aby si bola ako pôvodná. Aby som všetko vedela, o čom o mne hovorila. Teraz čo robíš so spevom, aby sme to zrýchlili, aby sme si už pozvali vlastne ďalších hostí? Čiže čo teraz aktuálne v Amerike, ty a spev? Teraz aktuálne naďalej skladám nové pesničky, mám vlastné štúdio, tam si produkujem, všetko nahrávam. Vydala som 2 albumy, Secrets of Happiness and Christmas album. A vianočný album. Je to na websajtkách. Ty si vydala tie albumy tak, že sa nepredávali reálne, ale sa dali stiahovať z internetu. Zatiaľ takto z internetu. A ako to išlo? Koľko bolo stiahnutí? No dosť, z celého sveta som to mala. Z Japonska, Jasné, vy máte paniku z čísel? Ja sa pýtam, koľko? Koľko tak plus, mínus? Ja nemám paniku z čísel, ja mám problém, že ja si čísla nepamätám. A tak keď by som si dala toto album na internet a aby mi ho ľudia stiahovali, tak mám aspoň predstavu, že plus, mínus. Teraz akože vážne, ja neviem. V matematike to nebolo nikdy moje číslo number 1. Koľko je toto? To je Victory. Do štúdia k nám prichádza expert, ktorému sa akademici vysmiali. Prečo, to sa dozviete. Dámy a páni, Roman Bomboš. Aj ty sa smeješ. Ahoj. Ja sa teraz vysmievam tým akademikom naspäť, ale vlastne však povieme si. Dobre, poď si sadkať. Dobre sa mi pri vás sedí. Takže ideme k tomu. My sme tak pozitívne s Barbarou hovorili. Téma je, zopakujem, kto ju nemá rád, alebo kto ju nemusí. Čiže poďme už aj k tým negatívnejším veciam. Vráťme sa k Aurelom, aby sme osvetlili, lebo mám pocit, že ľudia, možno niektorí nezachytili ani vôbec, čo sa tento rok dialo na Aureloch a že bolo celkom dusno. No každý si zapamätal Rytmusa, ako to tam zdemoloval, tak to bolo také najsilnejšie, ale taká demolácia vnútorná bola aj predtým, aj potom a diskusie veľké, takže môžeme. No a týkali sa práve Barbary, lebo keď sme hovorili o tom Aurelovi, tak najprv treba pripomenúť, že máme viacero ankiet, kde sa hlasuje o najlepších spevákov roka, na rozdiel od Slávika, kde každý môže napísať kohokoľvek, aj svojho suseda, je to taký ten hlas ľudu, tak Aurel je anketa, kde je približne 100 plus minus akademikov z rôznych branží. Sú tam hudobní publicisti, tí, ktorí hudbu predávajú, sú tam ľudia z rády, hudobní dramaturgovia a tí vlastne dostanú... Počkaj, toto je jasné. Áno. Títo ľudia sú jasní, lebo to tak patrí k hudbe, ale sú tam aj ľudia, ktorí sa napríklad až s tou hudbou tak veľmi nemajú nič spoločné? No, mňa prekvapuje tiež, keďže všetkých nepoznám osobne, ale keď sa pozriem na internete, alebo vidím ten zoznam, že to všetko sa tam nachádza, tak sú tam takí, že predajca CD-čiek, ale nikto nevie akých. Možno tam má aj ľudovky nejaké, alebo folklór predáva. Možno predáva tie, čo sa vlastne na ne napaluje? Presne, no. Že iba tie, a MP3-kové a tak. Takže je fajn, že je tam veľa ľudí, len to je tak ako pri voľbách, že keď čím viac názorov, tak tým väčšia potom škála toho, že nie sú všetci spokojní. A aj po voľbách to tak býva politicky, že no tak ale my sme ho nevolili a on vyhral, tak podobné niečo sa môže stať aj v Aureloch, pretože tam je toľko ľudí. Vyhnali ste nám Barbaru do Ameriky, ale ja tu budem, hej, proste, aj keď ma nebudem. Poďme k tej Barbare. Ja myslím, že
sme osvetlili tú akadémiu zhruba, lebo veľa sa o tom nehovorí, len tak občas, tak aby sme vlastne vedeli, základom ako to všetkého funguje. bolo, že vznikla obrovská polemika, že Barbara Haščáková prečo? Bola nominovaná? Bola nominovaná. A ako sa toto stane, že ona je nominovaná? Akademici dostanú zoznam, že ktoré CDčka vyšli v danom roku. A Barbara Haščáková, pokiaľ teda je to aj na tom CDčku napísané, vydala svoje CDčko v tom roku 2006, to znamená, že mala právo byť medzi tými nominovanými. No a každý akademik dostane vlastne tento zoznam, môže si ho preštudovať, ak si všetko nepamätá, lebo sú CDčka, ktoré vychádzajú vo februári, v marci, ale v decembri, keď ja špekulujem, že komu dám hlas, tak si nemusím spomenúť na to, že to bolo, takže slúži to aj na to. A najmä, čo je dôležité, a čo je možno aj kameň úrazu, že tým, že tých akademikov tak veľa a tí interpreti, aj tí vydavatelia sa snažia nejakým spôsobom posunúť tie CDčka, aby tí ľudia mali prehľad, aby vedeli, že z čoho vyberajú, ale priznajme si, že nie každý počúva všetko. Sú takí, ktorí majú napočúvané všetky CDčka, ako napríklad ja. Ale si predstav. No. Tak ty to máš už v mene Bomboš, ty si prosto bombový, vieš? Tak hej, no len dúfam, že mi okrem CDčka niekedy v tej obálke aj niečo iné z hľadiska môjho mena nepošlú, nejakí neprajníci. A tak, ja si myslím, že nejaké financie, že by už konečne mohli v tej obálke. To sa nestalo a tak však môžu. Ja poviem, že mi to nedošlo a potom prídem v lepšom outfite na budúce. Hej, a budeš to mať čisté vlastne. Mne nič neprišlo. Hej. Však čo, ty vieš, koľko Barbara poslala? Ale nie. Z Ameriky, v dolároch. To bolo dobre. Tieta z Ameriky. Je to na každého svedomí. No ale problém je teda v tom, že nie všetci majú možnosť počuť tie CDčka a tým pádom je to, aj keď je to objektívne, tak svojím spôsobom je to aj tak vždy subjektívne, pretože každý volí za seba a nejakým spôsobom aj máme my sympatie k spevákom, k speváčkam. Je to aj vec tej branže, že niektorí sa hrávajú častejšie, niektorí menej. No k tomuto sa dostaneme, áno, ako je to treba s tými hranosťami v rádiách. Problém Barbary bol v tom, že bola dlho preč. Ja osobne sám sa priznám, že som s ňou ako moderátor a redaktor naposledy robil rozhovor pred 8 rokmi. Ona si to už nepamätá, ja som ju skoro nespoznal, keby som ju nevidel na fotke. A tým pádom aj ten kontakt, človek zmizne, ako keby, takže nemáme ho uloženého v pamäti a keď sa tam opakujú stále tie isté mená, tak automaticky volíme toho, koho poznáme. Len problém je v tom, že potom naozaj sa tam stiera aj tá kvalita. Ja som si teda priznávam sa dobrovoľne, že som hlasoval za Barbaru. Dokonca som rozmýšľal, lebo niekedy sa stane, že akademici, že im ujde nejaký album, že tam jednoducho nebude. A ja tým, že aj robím v rádiu a že sme mali v rotáciách ten single a že som to CDčko poznal a poznal som ho ešte predtým, tak si hovorím, že fajn, že to je super, že to som zvedavý, že či sa tam objaví a keď nie, tak upozorním akadémiu na to, že sa toto tam objavilo, lebo priznajme si, že čo sa týka tej ženskej kategórie, tak máme to tam trošku chudobnejšie ako v iných kategóriách a Barbara, a to teraz som objektívny, ale zároveň je trošku subjektívny. Nie som ultra fanúšik, určite nie, ale čo sa týka hlasu, tak patrí k tým najvýraznejším hlasom na našej scéne. Ešte jednu takú malú príhodu, čo sa mi stala, keď bola Barbara dlho preč a vlastne nevydávala, respektíve sa púšťali len staré veci. My sme sedeli v kaviarni s takou partiou a tam vždy prísluchovo hrá nejaká hudba. A hralo tam nejaké CDčko a taký hlas, taký tenký a výšky vysoké. A ja hovorím, že kurník šopa, že toto je nová Haščáková, že dobrá, že to je produkcia, to je šupa, že to je geniálne. A som sa spýtal, čo to je. A oni mi tak podali to CDčko a to bola vtedy prvá platňa kapely Evanescence. A ja som si vtedy uvedomil... To mi veľa ľudí hovorilo v Amerike. No? V Amerike veľa ľudí mi hovorilo, že toto si ty. Že Evanescence, no dobre, že Barbara má kapelu. Priznávam sa, že vtedy tá kapela vlastne iba začínala. Áno, že si ešte známa. A aj teraz, keď nás sledujú ľudia, aj fanúšikovia, tak možno povedať, že čo, Haščáková, Evanescence, to je blbosť. No dobre, možno to na prvý pohľad je. Ale keď sa započúvate bez predsudkov a pustíte si najprv Barbaru v angličtine a potom kapelu Evanescence, tak v niektorých pasážach tam tá podobnosť je. A ja si myslím, že keď sa to Evanescence podarilo na celosvetovom trhu a keď Barbara pripomína poslucháčovi tento hlas, tak si myslím, že si zaslúži na to, aby patrila k špičke na Slovensku. Ty si jej dal svoj hlas a my sa o tom, ako to bolo ďalej a čo sa vlastne udialo, lebo tým sa to zďaleka neskončilo, budeme rozprávať. Stále hovoríme na tému Kto nemusí Barbaru Haščákovú. Barbara je tu s nami, rovnako aj Roman Bomboš. Už o chvíľočku si pozveme ďalšieho hostia, ale musím povedať, že sme boli v bratislavských uliciach a pýtali sme sa, či viete, kto je Barbara Haščáková. Keďže sme sa bavili o tom, že si tu už dávno nebola, tak sme si trošku oživili a vám oživili pamäť, ako na tom vlastne ste.
Čo si myslíte o Barbare Haščákovej? Nič. Fúha, no tak tu si už nepamätám nejako moc, ale snaží sa, no. Rozmýšľam teraz, to je. Aha, už viem. Neviem, dlho som ani nepočul. Netuším, čo robí. Takú muziku nepočúvam, čo ona spieva. Držím jej palce, aby to ešte ďalej spievala. Šikula. Tak je to moja kolegyňa, pamätám si ju v podstate veľmi talentovaná dievčatko. Podľa mňa je sympatická, ale nemám ju moc rada. Ešte stále nám doznievajú dozvuky ankety. Ale my si zavoláme ďalšieho hostia. Všimli ste si, že nám tu totiž chýba zástupca hudobných vydavateľstiev. Jediný, kto nabral odvahu, sa volá Juraj Čurný a ja som za to veľmi rada. Juraj, ahoj. Nech sa páči. Sa zabavili na ankete. Super to bolo. Barbara, ty si tak veselé dievča. Ty si poznala Dubasovu? Samozrejme, že to bola moja kolegyňa. My sme sa po šatniach rozprávali o deťoch a tak. Jurko, ty si zástupca hudobných vydavateľstiev, respektíve jeden z nich, hej? Zastupuješ v podstate túto branžu teraz aktuálne. Si v akadémii? Nie. Nie. To znamená, že ty budeš mať taký pohľad mimo. Dá sa povedať, ja som pred 5 rokmi, kedy sa vlastne nanovo štrukturoval Aurel, bol vyzvaný, aby som bol členom akadémie, ale ja som sa dobrovoľne vzdal z dôvodu, aby v podstate nedošlo k tomu, aby niekto si myslel, že si teraz budem pretláčať ľudí, ktorých vydávame alebo niečo podobné. Že som sa toho vzdal, ale sledujem to veľmi podrobne, takže ako som zorientovaný v problematike, čo sa tohto týka. Ale za tých 5 rokov som malinko modifikoval svoj názor. Myslím si, že by vôbec nebolo na škodu, keby aj ľudia z hudobných vydavateľstiev boli členmi akadémie ako v rámci tohto tuna, pretože ich hlasovanie je kontrolovateľné, keďže všetky výsledky, všetky hlasovania sú zverejnené na internete, čiže vie sa o každom akademikovi ako hlasoval. Čiže nejaké násilné pretlačanie svojich koní za každú cenu by veľmi rýchlo vyšlo na povrch. A ak má na to niekto svedomie a žalúdok, tak nech to pokojne robí, keď to ostatní vidia. Hej. Ty si zachytil vlastne to, čo sa dialo okolo Barbary a tohto ročného Aurela? Zachytil som a strašne ma pobavilo, že vôbec niekto rieši, akože mu niekto vadí. Pretože Barbara Haščáková prišla na Slovensku po x rokoch. A jediné, čím sa prezentovala, je, že nahrala svoje vlastné CDčko. Čiže ako neprišla do bulváru, že má iný účel, že je ako ostriehaná do hola. Alebo že dala som sa preoperovať. Urobila strašný škandál. Jediné, čím prispela v úvodzovkách do diania slovenského showbiznise, je, že nahrala a vydala album. Veľmi skromne, musím povedať, z hľadiska nejakej prezentácie, už aj kvôli tomu, že tu vlastne dlho nebola. A ma fascinuje, že toto niekoho irituje. Z toho som bol dosť teda šokovaný. Áno? Jasné. Mohla by si, keď je to relácia o tebe. Poď do toho. Títo ľudia, aspoň čo som čítala, hovorili, že my sme sa tu celý rok snažili, pracovali sme ťažko ako robotníci. Celý rok sme koncertovali, tak hudba nie je o práci. To potom môžu ísť robiť robotníkov, áno. Hudba je o tom, či sa niekomu páči alebo nie. Prečo ale sa akademici búrili, veď stačí, keď za ten album jednoducho nezahlasujem. Čiže prečo je ten problém, že tam je? Problém je v tom, že proste niekto by chcel mať výsledky Aurela celkové podľa svojich preferencií. Čo sa v podstate v zásade nemôže nikdy stať, pretože ako tie výsledky sú aritmetickým súčtom a priemerom názorov asi 100 ľudí ako v rámci tohto tuna. Čiže je logicky, že ja keď sa pozerám na výsledky akékoľvek ankete, je to jedno, či je to Aurel, či sú to Grammy, alebo Oscar, alebo proste čokoľvek. Určite je tam film, ktorý mi nekonvenuje, ale teraz určite nebudem spochybňovať ako zmysluplnosť toho, že tento film sa vôbec dostal do nominácie, že čo si to vôbec dovolil, alebo niečo podobné. Čiže problém, on sa dostal na ten zoznam absolútne legitímne sa na ňo hlasovalo, len zopár ľudí bolo strašne šokovaných, lebo naozaj mali pocit, že Barbara neurobila nič, pričom ona nahrala album, čiže je za ním dosť veľa hodín práce, akože čo sa tohto týka. Len tým ľuďom to uniklo možno aj práve kvôli tomu, že ten album naozaj vyšiel veľmi skromne a v úvodzovkách potichu.
Ono to je možno aj tým dané, že niektorí aj akademici a ľudia z branže sú trošku ješitnejší a myslia si, že ten ich názor je pravdivý. A keď sa to s tým názorom nezhodovalo, tak si povedali, že no, jak tam mohla byť Barbara, však to je blbosť, však to není kvalitné a tak ďalej. Ale to s tým absolútne nemá žiaden súvis. Je to legitímne. Už tým, že sa tam dostala, znamená to, že tých hlasov dostala dosť. A vždy je to o tom, že sa na to upozorňuje podľa toho, kto robí aký hluk. Jasné. Tá menšia skupina robila väčší hluk, zdá sa to ako problém, čo sa týka aj matematiky a čo sa týka aj kvality, to problém nie je, pretože to bolo na základe tých súčtov, že sa tam mala právo dostať. Stále hovoríme o malom vydavateľstve. Erik, opäť sa na teba obrátim. Prečo vlastne to Barbarine CDčko nebolo tak propagované, ako by možno malo byť, respektíve prečo tak nerotovalo v rádiách? Tak Barbara je v Amerike, ináč by sme určite urobili aj nejaké koncerty a nejaké vystúpenia. Čo sa týka rádií, tak ono rotovalo v rádiách, ale nie v tých podstatných, nie v tých veľkých, z nejakého dôvodu. Z akého? To ja netuším, ale tak... Tak musíš vedieť. Ale viem, ale nepoviem. Prečo? Lebo by som skončil veľmi... Lebo, vieš prečo? Lebo to by mali povedať tí ľudia, ktorí ju kritizovali a ktorí tu nie sú, vieš. Preto neprišli tí ľudia. Ale Barbara je aspoň veľká hviezda, ona sa to predá na meno, lebo ľudia... Je to kvalita, a ten, kto chce, tak si to kúpi, ale na ulici je strašne veľa kapiel a strašne veľa úžasných muzikantov a spevákov, ktorí sú neznámi a ktorí vôbec sa nedostanú do rádií. Ja viem, mne sa len nepáči stále toto chodenie okolo horúcej kaše a v podstate hovoríme o nejakej veci, zavoláme ľudí zo súkromných rádií, aby sa k tomu prišli vyjadriť a jediný, kto príde z takejto branže rádiovej, je Román, ktorý je zo Slovenského rozhlasu a žiadne súkromné rádio sem nepríde, lebo nebudeme sa vyjadrovať radšej, aby nebol problém. Opýtam sa teba z malého vydavateľstva, nebudem sa, aby nebol problém. Čiže toto je také, no, ale tak ako, keď začal, ale ešte stále to nepadlo meno Xo, lebo Xo spravil túto veľkú debatu. A keď som si to prečítal v tých novinách a telefonovala mi kamarátka, tak mi to telefonovala s veľkým smiechom, že čo tento povedal. A my sme tiež na to reagovali so smiechom, lebo Xo, čo Xo kritizovať Barbaru Haščákovú, však sa pozrime. Xo bol... Alebo je ešte stále? On je prezident akadémie. Prezident akadémie, to znamená, že on v podstate, každý z akadémie môže čokoľvek k čomu hovoriť. Áno, tak to je jedna vec a druhá vec je, že on na jednej strane kritizoval, že teda to nie je dobré, a na druhej strane sa priznal, že to nepočul. A ani nezaregistroval, že to CDčko vyšlo, čo je teda dosť blbé na prezidenta Akadémie populárnej hudby. A keď už sme pri Xovi a pri Hexe, tak sa pozrime, že akého on má speváka v skupine. Ktorého myslíš? Myslím Ďuďa. Výborný spevák. Výborný? Ja si myslím, že od Ďuďa je horší spevák už iba Ibrahim a od Ibrahima je horšie už len manželstvo a to už je konečné. Nie, to si nepočul ešte mňa. Slovenský showbiznis ovláda mafia. Myslí si to náš ďalší host, Ibrahim Majga. Nech sa páči. Ibrahim, slovenský showbiznis ovláda mafia? Keby len showbiznis. Pozerávaš ma v story, čo? Môj zlatý. Nie, žijem tu, vidím. No a ako to teda je? Ako si to... Trošku mi to vysvetli. Ja sa priznám, že ja som to nečítala, len mi niekto hovoril, že to niekde písali a celkom ma to pobavilo. Vieš, čo je sranda? Že ľudia sa boja povedať pravdu. Že, lebo tá pravda je krúta proste, hej, a bolí. Keď to poviete, tak si je označený. Keď to poviete, si je označený a naozaj máte krútu cestu, aby ste prežili v tom prostredí, kde to poviete. Našťastie môžem povedať, že nie som odkázaný na vydavateľstvo, nie som odkázaný na rádia, nie som odkázaný na ľudí, ktorí ako počúvajú moje CDčka. Ináč by som dávno bol zdochlina. Hej? Stále hovoríme ale o tom, že vieš teda povedať tie veci, že sa nebojí, že sme sa... Čiže poďme priamo k tým veciam a Ibi, hneď sa opýtam, keďže si to tak načrtol. Minulo sme sa tak bavili, neviem kvôli čomu, možno v rámci Celebrity Campu, nepamätám si, došla reč na teba a padla v tej našej debate otázka, že čím sa ty živíš? Áno, padla. Áno, padla. A ja odpovedal som tej dotyčnej pani, že je to moja súkromná záležitosť. Ja sa jej tiež neopýtam, že čím sa ona živí. Tak on... Dobre, a keby som sa ťa to opýtala ja?
a že čím sa živíš a ty mi povieš, že sa ma to tiež a ja ti poviem, že ja som moderátorka. Ja by som povedal kľudne, že pýtať sa miesto aj tej pani treba, ale ako pre ďalších ľudí a keď poviem aj tebe, že je to mojou súkromnú záležitosť, tak ja to akceptujem. Malo by ti to stačiť. Ja to akceptujem. Dobre, ale jedno ti poviem na rovinu. Nekradnem, netnelujem, nepodvádzam, neklamem ľudí okolo. A takže mám čisté svedomie, spávam v kľude. Takže to je pre mňa najdôležitejšie. Musím ti povedať, že ty by si sa v tuneli celkom stratil. Aj to je diskutabilné. Áno. To je pravda, musel by si mať zatvorené ústa. Dobre, pýtala som sa ťa teda na to, kde je ten problém v tom slovenskom showbiznise. Len tak ako z rýchlosti. Problém je to, ja ti poviem, kde je problém. Problém je to, že už to není len show, ale je to aj biznis. Hej? Že znamená to, že vlastne, že tí, ktorí sú pozadí, zarábajú a chcú zarábať veľké prachy. Ale to je normálne. Čo je na tom divné? Nehovorím, že nič na tom nie je normálne, ale pre Boha. Tak, ja chcem povedať len to, že všetko má svoje medze. Všetko má svoje hranice. Chcem povedať vlastne, že tu máme veľa fanúšikov, ako je veľa ľudí na Slovensku, ktorí počúvajú muziku. Ľudia, ktorí ako je, platia koncesionárne poplatky, samozrejme, ktorého ti radia častokrát aj žijú, hej. Samozrejme, že bolo by treba v rámci fair play aj im hrať to, čo oni chcú počuť. Napríklad nejaká Barbara Haščáková. Nehovorím o sebe, lebo to znie veľmi neskromné, ale... ale povedzme si, že aby niekto si sedí v kancelárii v kresle a diktoval, že toto a toto a toto sa bude hrať a toto a toto a toto sa nebude hrať. Jednoducho to znamená, že to je biznes. Budeme robiť reklamu pre týchto ľudí, lebo to sú pre nás ľudí a toto my predávame a toto nám niečo vynesie. Z toho máme výnos. A tí ostatní, vieš, to sú ľudia, ktorí sa nám nepodriadili a jednoducho nemáme na nich vplyv a tak nech idú niekam inde. Hej, mňa koľkokrát poslali do tej Afriky spievať, ako ja viem. Toto, že... Ale si tu. Ale ja som tu, lebo som povedal, že takúto radosť vám neurobím. Keby som byť... takúto... Vyhnali ste nám Barbaru do Ameriky, ale ja tu budem, hej, proste, aj keď ma nebudem. Budeš držať ten kolík, ten